Ak máš tento typ postavy skinny fat a nevieš si dať rady, ako zlepšiť túto postavu, toto video je pre teba. Ak si práve ty človek, ktorý má tento typ postavy skinny fat, nejedná sa o žiadnu nadmernú obezitu, ale viac tuku sa ti môže držať na spodnej časti hrudníku, na spodnej časti brucha, na bokoch, na spodnej časti chrbta, na zadku, na stehnách a podobne. Čiže podľa môjho názoru najlepšie, čo môžeš spraviť je, aby si nebol v diete. Pretože ak máš tento typ postavy, to neznamená, že ty máš veľa tuku na tele. Ty máš práve že málo svalstva. Čiže ty, keď nalepíš to masisko, keď nabereš svalstvo na telo, tvoja postava bude absolútne odlišne vyzerať. Čo bude pre teba dôležité je, aby si cvičil silovo, aby si mal kvalitne zostavený tréning a aby si bol v miernom kalorickom surpluse. A predtým, ako sa mi tu bude niekto snažiť argumentovať, že prečo by som mal byť v kalorickom surpluse, veď ja nechcem nabrať ešte viac tuku, ja hovorím o miernom kalorickom surpluse. To, že budeš v miernom kalorickom surpluse, neznamená, že ty ideš jesť čokoľvek a akékoľvek množstvo, ale to znamená, že ty ideš vytvoriť pre telo optimálne podmienky na to, aby dokázalo budovať svalstvo. Pretože ty, keď budeš mať dostatočné množstvo kalórií, s najväčšou pravdepodobnosťou budeš mať dostatok energie. Ak budeš mať dostatok energie, vieš cvičiť s vysokou intenzitou na tréningu, čo bude značiť stimuláciu svalstva a tu v tomto bode máš väčšiu pravdepodobnosť, že to svalstvo aj naberieš. Tým pádom následne, keď sa pustíš do diety, tvoja dieta môže byť efektívnejšia, pretože dieta bude vždy kvalitnejšia, keď budeš mať viac svalstva na tele. Ak by ktokoľvek potreboval pomoc premenou pomocou online coachingu, tu je môj mail a Instagram, kde ma môžete kontaktovať.